Kto sa nenechá stiahnuť zlými radami, kto kráča svojou cestou s čistým srdcom. Radosť nachádza v dobrom a v tichu nad ním premýšľa každý deň. Je ako strom pri vode, pevný, živý, plný ovocia. Aj keď prídu ťažké chvíle, jeho život nevyschne. Keď kráčaš cestou, kde ticho váži viac než slova, nezabúdaj, vzdať sa nie je tvoja úloha. Ešte nik nevyriekol posledný ortiel nad tebou. Stále môžeš stať a ísť novou cestou. Zdvihni hlas, aj keď sa ti trasie dých. Bože, daj mi silu, pokoj v ňoch zlých. Utiš mi mysel, uľahčí krok. Keď slabý som ja, buď môj pomocník, Boh. Nech telo i mysel na chvíľu stíchne. Keď srdce je ťažké a všetko vnútri kričí, nech zlo pochopí, že tu nezostane, že koreň môj stojí, aj keď všetko sa láme. Ja nie som beznádej, ja nie som pád, nebudem v tme len bez mena stáť. Ježiš ma drží, keď sa chvejem vnútri, v ňom znova dýcham, v ňom znova som živý. Ako nebo je vysoké, tak milosť je väčšia než strach, čo ťa tlačí, než tma, čo ťa zväčšia.